Nech je každý človek rýchly, keď treba počúvať, pomalý, keď má hovoriť, pomalý do hnevu. Jakub 1.19. Ako ovplyvniť životy ľudí naokolo? Neexistuje žiadny magický trik, ako zapôsobiť na ostatných a ovplyvniť ich životy. Biblia však ponúka isté usmernenie. Poprvé, snaž sa pozorne počúvať. Pravdou je, že ľudí nezaujíma, koľko toho vieš, kým neuvidia, že ti na nich naozaj záleží. Všetko, čo počujú, zvyčajne prechádza cez filter ich vlastných životných skúseností, prekážok a konkrétnych problémov, ktoré ich v danej chvíli trápia. Ak teda chceš, aby ťa ľudia počúvali, musíš si ich najskôr pozorne vypočuť. Po druhé, nehovor priveľa. Ak máš tendenciu hovoriť príliš veľa alebo príliš rýchlo, tu je niekoľko tipov, ako sám seba spomaliť. Po A. Zastav sa. Na chvíľu prestaň hovoriť. Nadýchni sa. Počítaj do 10. Ak nič iné nepomôže, ospravedlň sa a odíď, napríklad na toaletu. Po B. Nauč sa neskákať do reči. Nechaj druhého dokončiť to, čo hovorí. Po C. Polož si otázku. Prečo toľko hovoríš? Je to neistota? Alebo úzkosť? Potreba kontrolovať? Alebo túžba na niekoho zapôsobiť? Dôvodom, kvôli ktorému sa mnohí z nás snažia druhých presvedčiť, zapôsobiť na nich alebo ich ovládnuť, je to, že máme problém s dôverou k Bohu. Neveríme, že je to v jeho rukách. Keď chceš niekomu svedčiť, jednoducho mu odovzdaj svoje posolstvo a ver Bohu, že on sa o zvyšok postará. Po tretie, drž svoj hnev pod kontrolou. Ak budeš uplatňovať prvé dve zásady, nebudeš mať problém ani s touto treťou. Proste sa to stane. Dobrou správou je, že sa môžeš začať učiť robiť všetky tieto tri veci už dnes. Vytrvaj a dôsledne ich praktizuj rok čo rok. Keď sa potom na konci svojho života obzrieš späť a budeš bilancovať a hodnotiť prežité roky, budeš vďačný, že si vzal Božie slovo a jeho múdrosť vážne.